Však ja všetkých pamätám. Sa dožijeme dlhšie. Viem, že má problém zdravotný. Bo ma naplatí. Ale Gívka postavila tam. Áno, som šiel po šlenka a ja som nemal voľné tramky. Jak si mi volal? Není to bylo, to som hľadal. Ahoj. Tá čo robím? Tak Pravil som. No ale ja som toľko ťukal do toho gombika, že nakoniec sa mi tak... nie, Kromě roku, nejaké forma fotia. Jedna, kedy sa mi stane, že... 18.04. To už bolo dávno. asi hej. Tak je. Tak daj. Jožko. Aj. Jak si? Ježiš, ja by som ťa nespočal duša. Dobrý, jej, ahojte. Ani se mi šumne nepripraví. Ideš preč? Čuvaj, ale som ju vzal. Beťar bol ten, co mi teraz... Môj otecko dal zaspievať ako sesternici mojej manželky a na 20 rokov som urazil. Našli sa pre koho, kto tašku zabudol. Na teba sa vôbec nepodobá. Áno, môj je to. Len... No a čo, však my ti veríme. Hej. Zlatá rybka. Však aj Laco mu zoberá. Dobrú cestu domov, buďte zdraví. A tiež... Toto je moja. To bola tvoja? Nie, tam tá bola väčšia. To môže. Ale väčšia. A kto ju má? A neviem. Ale z ktorej strany? Kde on je? Nevedel povedať. Aha. Juri, tiež dopredu, hej? Či ja to bol? A užijte si leto. Dúfajme, že už bude dobre počasie. Ale počkaj, však... Bežku máš tam. Tržalky na stanicu hlavnú. Bo vlak prišiel po polnoci tam. No dobre, že ty ako ideš? Pomaly. Čo? My teraz. Nie, za chvíľu dcera príde. Hej, no, tačkou. Ideme na pivo ešte do koridoru? Skade sme prišli? No to ja musím byť posledný, bo musím zachytiť všetko. Kde to ty ideš do Krompákov? Môžeme vám zo pár rómskych spoluobčanov tu poslať. A kde je Vaňa? Ale povinnosti, že v Nemecku, Dušan v Nemecku a neviem kde, ale tá nedá.